Pred 80 rokmi, v roku 1945, švédska spisovateľka Astrid Lindgrenová napísala príbeh o Pippi dlhej pančuche. Kniha sa rýchlo stala veľmi úspešnou a urobila z Lindgrenovej medzinárodne známu spisovateľku. Pippi je 9-ročné dievčatko s vlasmi ryšavými ako líška, spletenými do vrkoča, obrovskou silou, hlavou plnou výborných nápadov a srdcom tak veľkým a dobrým, že by sa doňho vošiel celý svet. Na okraji malého mestečka stojí vila Výlvočka, v ktorej býva úplne sama. Jej maminka je anjel a ocko morský vlk, ktorého jedného dňa búrka zmietla z paluby a teraz je kráľom černošského kmeňa. Pippi má opičku, pána Galána, koňa Alfreda, kufor plný peňazí a 2 verných priateľov, Tommyho a Aniku. A s nimi zažije veľké i malé dobrodružstvá. Kniha má 3 časti a ja som pre vás vybrala príbeh z prvej časti Pippi sa ide pozrieť do školy. Pippi sa ide pozrieť do školy. Tommy a Anika chodili do školy, ako inak. Každé ráno o 8:00, držiac sa za ruky, svorne odišli s knihami pod pazuchou z domu. Túžobne hľadeli na Výlvočku, keď cupkali do školy. Oveľa radšej by sa hrali s Pippi. Keby aj ona chodila do školy, tak by to bolo ušlo. Predstav si, ako by nám bolo veselo, keby sme šli spolu domov zo školy. Aj cestou do školy, nazdala sa Anika. Čím dlhšie na to mysleli, tým väčšmi ľutovali, že Pippi nechodí do školy. A napokon sa rozhodli, že sa ju pokúsia prehovoriť. Neverila by si, ako máme dobrú pani učiteľku, lišiacky začal Tommy. Keď sa s Aničkou popoludní najprv naučili úlohy a potom prišli na návštevu do vily Výlvočky prehovárať Pippi. Keby si vedela, ako je v škole veselo, pridala sa Anika. Ja by som to neprežila, keby som nemohla chodiť do školy. Pippi sedela na stolčeku a umývala si nohy v lavore. Nič nevravela, len pohybovala prstami na nohách, až voda striekala na všetky strany. Ani tam netreba dlho vysedávať, pokračoval Tommy. Iba do 2:00. Hej, a môžeme sa tešiť na vianočné a veľkonočné prázdniny a potom na letné prázdniny, pridala Anika. Pippi si zamyslene zahryzla do palca na nohe, ale stále mlčala. Odrazu odhodlane vyliala všetku vodu na dlášku, takže pánu Galánovi, ktorý sa pri nej hral so zrkadielkom, celkom premáčala nohavice. To je nespravodlivosť, zvolala prísne a vôbec si nevšímala zúfalstvo pána Galána nad mokrými nohavicami. To je do neba volajúca nespravodlivosť, to nedovolím. Ale čo? Spýtal sa Tommy. O 4 mesiace sú Vianoce a vy budete mať vianočné prázdniny. A ja budem mať čo? Povedala Pippi smutne. Nijaké vianočné prázdniny, ani najmenšie vianočné prázdniny, doložila vyčítavo. Ale to sa musí zmeniť. Od zajtra začnem chodiť do školy. Tommy a Anika nadšene zatlieskali. Hurá! Tak ťa o 8:00 dočkáme pred našou bránou. Nie, odpovedala Pippi. Tak skoro nemôžem ísť. A napokon do školy sa ponesiem na koňovi. Tak aj urobila. Na druhý deň, presne o 10:00, vyložila koňa z verandy a o chvíľu už všetci ľudia v mestečku vykúkali z oblokov, aký kôň sa to splašil. Vlastne si iba mysleli, že sa splašil, ale mýlili sa. To sa len Pippi ponáhľala do školy. Divo pricválala na školský dvor, v plnej rýchlosti zoskočila z koňa, priviazala ho k stromu a tak hlučne behla do triedy, až Tommy s Anikou a ostatnými poslušnými spolužiakmi v laviciach poskočili.
Ahoj! Veselo sa pozdravila Pipi a zamávala veľkým klobúkom. Prišla som akurát na básotílku. Tomi s Anikou už pani učiteľke povedali, že do školy príde nová žiačka Pipi Dlhá pančucha. Aj pani učiteľka o nej už v mestečku počula. A keďže bola veľmi dobrá a rozumná, rozhodla sa urobiť všetko, aby sa Pipi v škole páčilo. Pipi sa bez vyzvania uvelebila v prázdnej lavici. Pani učiteľka si však nevšímala jej nezvyčajné správanie. Iba sa jej vľúdne prihovorila. Milá Pipi, vítame ťa v škole. Dúfam, že sa ti tu bude páčiť a že sa veľa naučíš. Hej, a ja zase dúfam, že budem mať vianočné prázdniny, odpovedala Pipi. No a čo keby sme ťa teraz trochu vyskúšali, povedala pani učiteľka. Veď si veľké dievča a iste si sa už všeličo naučila. Hádam by sme mohli začať s matematikou. No, Pipi, môžeš mi povedať, koľko je 7 plus 5? Pipi na ňu prekvapene pozrela. Potom odpovedala. Teda, ak to sama nevieš, nemyslíš si, že ti to poviem? Všetky deti zhrozene pozreli na Pipi. A pani učiteľka jej vysvetlila, že tak sa v škole nesmie odpovedať. Neslobodno jej tykať, treba ju oslovovať pani učiteľka. Prepáčte, ospravedlňovala sa Pipi ľútostivo. To som nevedela, už to neurobím. Dúfam, že nie. Upokojila sa pani učiteľka. A teraz ti poviem, že 7 plus 5 je 12. No nie, pozastavila sa Pipi. Keď to vieš, prečo sa pýtaš? Ó, márno šedivá, zase ti tykám, prepáč, povedala a sama si fľasla zvučné za ucho. Pani učiteľka sa rozhodla, že sa bude tváriť, ako by sa nič nebolo stalo. Pokračovala v skúšaní. Tak, Pipi, povedz nám, koľko je 8 plus 4. Hádam 67? Nazdala sa Pipi. To veru nie, povedala pani učiteľka. 8 plus 4 je 12. A to už ako? Ohradila sa Pipi. Veď si práve povedala, že 7 plus 5 je 12. No, taký poriadok predsa musí byť aj v škole. Pani učiteľka videla, že nemá význam skúšať Pipi z matematiky. Preto začala skúšať iné deti. Tomi, vedel by si mi odpovedať na toto? Spýtala sa. Keď má Líza 7 jablčok a Axel má 9 jablčok, koľko jablčok majú spolu? No odpovedz, Tomi, ozvala sa znova Pipi. A hneď môžeš odpovedať aj na túto otázku. Ak Lízu rozbolí brucho a Alexa ešte väčšmi, kto je na vine a kam sa podeli jablčka? Pani učiteľka sa tvárila, ako by nič nepočula a obrátila sa na Aniku. Anika, teraz ty vypočítaj tento príklad. Gustav bol so svojimi spolužiakmi na školskom výlete. Keď odišiel z domu, mal 3 koruny a keď sa vrátil z výletu, zvýšila mu 1 koruna. Koľko korún minul? Dobre, ohlásila sa Pipi. A potom by som chcela vedieť, prečo bol taký márnotratný, či peniaze minul na limonádu a či si poriadne umyl uši, kým odišiel z domu. Pani učiteľka sa rátania radšej vzdala. Nazdala sa, že Pipi sa možno bude lepšie páčiť čítanie. A preto vytiahla pekný obrázok, na ktorom bola nakreslená ihla. A pri nej bolo písmeno I. Pozri, Pipi, teraz uvidíš voľačo zaujímavé, povedala chytro. Tu vidíš ihlu. A toto písmenko pri ihle je písmenko I. Ó, tomu neverím, odpovedala Pipi. To vyzerá ako rovná čiarka, nad ktorou letí malá muška. Ale rada by som vedela, čo má ihla spoločné s muškou.
Pani učiteľka, ktorá už zistila, že Pipi je neposedné a neposlušné dieťa, sa rozhodla, že žiaci budú kresliť. Pipi dá iste pokoj a bude kresliť, pomyslela si. Vytiahla papiere a ceruzky a rozdelila ich deťom. Kreslite si, čo chcete, povedala, sama si sadla za katedru a opravovala zošity. O chvíľu pozrela, ako deti kreslia. Ale všetky deti hľadeli na Pipi, ktorá ležala na zemi a kreslila o 105. Joj, Pipi, strácala trpezlivosť pani učiteľka. Prečo nekreslíš na papier? Už dávno celý som ho pokreslila, veď môj kôň sa na taký malý papier nezmestí, odvetela Pipi. Práve mu kreslím predné nohy a kým prídem k chvostu, dostanem sa až na chodbu. Pani učiteľka sa na chvíľku zamyslela. Čo keby sme si zaspievali? Navrhla. Všetky deti v laviciach vstali, len Pipi ležala ďalej na dláške. Len spievajte, ja si zatiaľ trošku odpočiniem. Priveľa učenia ublíži aj najbystrejšiemu. To už pani učiteľka úplne stratila trpezlivosť. Všetky deti poslala na dvor, lebo sa chcela s Pipi pozhovárať o samote. Keď pani učiteľka a Pipi zostali v triede sami, Pipi vstala a podišla ku katedre. Viete, pani učiteľka, bolo veľmi zábavné pozrieť sa, ako sa tu máte. Ale myslím, že mňa by už škola viac nezaujímala. Radšej prídem aj o vianočné prázdniny. Pipi chytro vybehla na školský dvor a vyskočila na koňa. Všetky deti bežali za ňou a veľmi potlapkali koňa a rozlúčili sa s ňou. To v Argentíne sú inakšie školy, povedala Pipi povýšene a pozrela z koňa na deti. To by ste mali život. Tam sa začínajú veľkonočné prázdniny 3 dni po skončení vianočných. A keď prejdú veľkonočné prázdniny, o 3 dni sú letné prázdniny. Letné prázdniny sa končia 1. novembra, potom pravda, že nasledujú kruté časy až do vianočných prázdnin, ktoré sa začínajú 11. novembra. Ale dá sa to vydržať, lebo nedostávajú nejaké úlohy. Úlohy sú v Argentíne prísne zakázané. Občas sa stáva, že sa niektoré argentínske dieťa vkradne do skrine a potajomky sa učí. Ale beda mu, ak ho pritom prichytí mama. Matematiku tam na školách nemajú vôbec. A ak niektoré dieťa vie, koľko je 7 plus 5, musí stať celý deň v kúte. Keď je také hlúpe, že sa vyzradí pred pani učiteľkou. Čítanie mávajú iba v piatok a aj to len v prípade, ak si prinesú čítanky, ale tie nenosia nikdy. Tak čo robia v škole? Pýta sa jeden chlapec. Jedia cukríky? Presvedčivo odpovedala Pipi. Z blízkej továrne na cukríky vedie dlhá rúra rovno do triedy a celé dni sa z nej sypú cukríky, takže deti sa musia usilovať, aby ich stihli všetky pojesť. Ale čo robí potom pani učiteľka? Spýtalo sa akési dievča. Vybaluje deťom cukríky z papierikov, ty hlupučka, povedala Pipi. Hádam si nemyslela, že si ich rozbalujú sami. To len výnimočne, ba ani sami nechodia do školy. Posielajú namiesto seba bratov. Pipi im zamávala širokým klobúkom. Ahojte, decká, zavolala veselo. Teraz ma už neuvidíte, ale nezabudnite, koľko jablčok mal Alex, lebo ináč zle pochodíte. Ha, ha, ha. So zvonivým smiechom vycvávala bránou, až spod konských kopít odletovali drobné kamienky a na škole drnčali obločné rány.